Čaute ľudia, už veľmi dlho nevyšlo videjko. Je to nová season, kúpil som Gamy, mám už Brawl Pass. 98 brawlerov. Čekám si konečne na kaze. Neviem, jak sa to číta vôbec. Kúsom sa posunul v trofejkách od posledného videa, to dosť asi. Rank nič moc. Mám 1000 coinov vyzdvihnutých. Toto už mám spravené. Je fakt dobré. Už mi padli aj dve skiny, ne, 3 skiny, jeden mám zo Brawl Passu. Rosu by som fakt chcel, no, aj bude mať. Kúpil som Gamy na to, aby sa ako vždycky šli toto kúpiť. Oh my godis. Dobre, ideme na to, kupujeme. No. Kuci. No, dobre. Taktiku zase na dropek. Toto 3 vždycky, to že vraj dobre to dáva. Takže je to už vidieť, no. No, dobra, není servery z bugy. Zabugovaná hra. Poď, 1000 coinov. Fakt už dlho nepadlo mi. Dostal dropu. Teraz to nepadá dajak. Things sa vôbec nehrám. To mám na golde. Som sa s ním trapil asi 3 dní. Čak. No. Všetko. Nie, toto na to nemám ešte. Už na to nemám. Jasné, ďalšie kemy mám, ďalšie peniaze mám utrácať. No čo iné, nie? 63. Ešte už ani na 3 nemám. To si pošetrím. Ale inak tento 300 gemov stojí. No, akože neviem, či na to vyzerá. Teraz nechci sekať. Počkáme. Som krivý. Fakt pekné to je. Skúsim ešte ultinu a hyper. No, a štít mu dá dokonca. Dobre. Ale tá mega, to je nice. To je nice. Aj keď nevyzeráš tak na 100% na hyperčarsky, ale na legendary už vyzerá. Ale mne sa páči. Ultra sa mi už natáčal video a povedal, že sa mu vôbec nepáči. Každý má iný názor. Mne sa celkom páči. Pekne celkom a dúfam, že ho získam. Aspoň dúfam. No. 13 zo 10, čo ja mám. No nič. To by sme si mohli zahrať.
darila. Ani nie na takú mapu. Som ho púsovala včera, keď bol Showdown plus tá mapa na stred. Aj Bula som tam púšol. No. Dobre, no. No. Poďme za lomy by sme si mohli zahrať. Nie. Nie, pýta toto možno by som spraviť, aj keď neviem, kto to ešte využíva. Aj, konečne mám aj... Už som si zopár brawlerov vyupgradil aj na 11. Už ich mám neviem, 3, 6, 9, 12, 16... Nie, zle počítam. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 22 brawlerov už iba. No a veľa, ne, proste veľa. Koho som chcel hrať vlastne? Lumi. Aha, dobre, už viem. No, už viem. Poďme na hru. Dúfam, že čo najrýchlejšie budeme mať Mac či case a natočíme push. A inak ospravedlňujem sa, fakt dlho nebolo videjko, viem. Ja mám natočené, len som bol na dovolenke, tak som ich nechal na Jak už ste si asi už aj všimli víne, že Edgar, že som dal Prestige 2 na Nori. Z toho by tiež malo byť videjko, neviem kedy. Nemám proste čas. Keby neviem, čo som bol. Nie, Chester. A nie, ja som chcel zahrať za Edita, to nevadí. Ja si, tu je. Nori i Kita som dal. Kita som bohužiaľ nenatočil, to je škoda, ale Nori mám. A malo by to ísť na videi na YouTube, neviem kedy vôbec. Ešte mám čo robiť. Teraz každého som chcel dať na bronza, len to tí dvaja mi dneska padli, aj Drak mi padol z tohto boxu, tu nám mi padol z posledného 9 bola a 9 som mal dokopy a z jednotky blikalo, vypadol Drako, Spajka som mal na kredity, som si šetril, tak už som ho dal, kde je Spajkič, tu som ho dal za kredity, potom som mal Janet na kredity, som dal hneď, a už si šetril na case, kaze, case, vôbec neviem. Mám pomáhať, no. Zahráme hru, ale asi už bude aj koniec videjka, no. Čo mám robiť? Sa fakt nudím.
Táto budú silný. No ja už som to chcel libovať. Ma to nebavilo. Nie sú silní, pretože slabí sú pre mňa. Pozajebita celkom viem aj hrať. Nany. No čo, nehrá? Čo nehráš? Pasko ma zabil. Ja nemám... To boli asi buffiska, nie? Že si strel tam a potom tam. Neviem, či to sú buffis. A buffy sa mi zdá, že mám iba na star powerke a to nie som si fakt istý. Či mám... Maybe aj inak skill. No, je pomalý, ale má veľa HPčka, čo kus vadí. Ultinu fakt zbytočne budem dávať, keď nemám aj gadgetu. Hyper už asi si ani nenabijem a aj zbytočne mám hyper. Dám si to ako štít ved seba. Aby medveď ani nešiel po mne. Ale Nita zdechla. Nie, medveď. Skľudníme sa. Mohol by som aj byta pušnúť na 2. Alebo ani nie na 2, možno na 1, na 1500. Aj kouta inak som sa snažila, ten má hardcore. Zbytočne som to tam dal, viem. Už len budem rýchlejší aspoň kúštek a teraz... Nie. Neutekaj mi. No, to je hrozné, aký som pomalý. No. Nič, nemám ho. Tak David je dobrý celkom. Tak, môžeme ho skúsiť zapušovať. Tak čaute. Na toto videjko je to všetko. Pa.